bude projekt, kontroluje, pozera všetko, komisia nezávislá, jedno, koho vybere. Hlavne dobre napísaný projekt, preto on, ktorý vyberá. Projekt dobre znamená musí splniť. Musí. Lepší, naozaj lepší život nepočujúci. Projekt, výsledok, dlho vydrží, dlho roky pomáha nepočujúci. To je veľká výhoda. Napríklad rovnako výhoda, keď organizácia spolupracuje, iná organizácia. Rovnako dôležité, dobre, rozumné, rozpočet, presne ako správne rozdeli peniaze. Rovnako projekt vláče zaujímavý nápad. Napríklad toto oblasť chýba peniaze, urobí projekt lepšie, alebo toto lepšie, zaujímavé, to je výhoda. Dobre rozmýšľaj čas. Teraz urobí to, potom to, rozdeli. Lepšia činnosť, práca, napríklad, to je lepšie, výhodnejšie ako nákup materiál, to slabšie. Lepšie, aby práca, aby život nepočujúci úspešne dopredu. A rovnako dôležité, aby projekt môže organizácia ako keby pokračovať.